Pozrite sa na svoju ruku. Viac atómov ako hviezd vo vesmíre. Vitajte vo svete, ktorý nevidí nikto. Toto je jadro atómu. Skryté v strede. Takmer celá hmotnosť. Atóm je prázdny. Jadro je všetko. Každý protón ukrýva 3 kvarky. 2 vrchné, 1 spodný. Náboj plus 1. Gluóny ich držia pohromade. Neutrón, rovnaká veľkosť, žiadny náboj. 1 vrchný, 2 spodné kvárky. Súčet 0. Bez neutrónov by jadro zaniklo. Elektrón nie je guľôčka. Je to vlna, aj častica, vždy oboje. Kvantová dualita, zákon prírody. Elektróny neobiehajú jadro ako planéty. Existujú v oblakoch pravdepodobnosti, orbitáloch. Každý orbitál presne definovaná energia. Najsilnejšia sila vo vesmíre. Gluóny viažu kvárky čím ďalej, tým silnejšie. Kvark nikdy neujde. Nikdy. Čo drží elektrón pri jadre? Virtuálne fotóny, nepretržitá výmena energie. Elektromagnetizmus, sila každého atómu. Slabá sila premieňa neutrón na protón. V bozón záblesk. Kvark mení identitu. Prvok sa zmení. Transmutácia hmoty. Kde je elektrón? Ako rýchlo ide? Čím presnejšie jedno, tým menej druhé. Nie chyba merania, zákon vesmíru. 2 elektróny nesmú byť rovnaké. Pauliho princíp, kvantový zákon identity. Preto hmota zaberá priestor. Preto existujeme. Kvarky, gluóny, elektróny, sily. 1 atóm, základ všetkej hmoty vo vesmíre. Každý atóm vo vás bol raz hviezda.